Ďalšie auto máme na trati. Takže kategória pravidlú stránku. Motor. Takže uvidíme, ako sa chlapi na trati. Jak teraz skočí, tak má na to. Oni vchádzajú do ďalšieho kola. To budú mať teraz trošku ťažšie, ale aj zaujímavejšie. To je tá 1.9? Nie. 5 sekcií, takže jazdci do toho naplno. Môžete vidieť krásne výjazdy. Potrápia tie vozidlá, možno aj svoje zručnosti, ale však o tom to je. Prídu si to sem užiť. Máme 4 kategórie. Hádam, tu bude taká hodinová prehánka, ako aj u nás v Martine, lebo vyzerá podľa radaru, že to len prejde a už bude zase dobre nejaký ten čas a uvidíme, či sa ešte niečo pritrafí a zvrtne a bude ešte pršať alebo nie. Dúfajme, že sa to počasie trošku napraví a bude do poriadku a vy si budete môcť užiť s jazdcami naozaj tie ich jazdy a pozerať sa na tie ich dobré výkony. Takže teraz si mali možnosť vidieť zhodenie kolika, či je to za trestné body, takže toto musia byť. No,